Zobraziť alebo skryť panel s informačnými kanálmi pomocou klávesovej skratky Ctrl-Shift-E. Podržím stlačenú programovateľnú klávesu Ctrl, podržím stlačenú programovateľnú klávesu Shift a nakrátko zatlačím písmeno E. V ľavej časti obrazovky sa zobrazí panel s informačnými kanálmi. Ak chcem tento panel skryť pomocou klávesovej skratky, podržím stlačenú programovateľnú klávesu Ctrl, podržím stlačenú programovateľnú klávesu Shift a nakrátko zatlačím písmeno E. Panel s informačnými kanálmi sa skryje.